Takže vážení diváci, dneska vás vítáme u Minecraft, nezabudnite, že jsme tu s Peťom, ale ještě jsem na to nepovedal, takže žádný nezabudnite. A dneska by som spravil nějakou miestnosť, novou miestnosť na mojom bunkre, čo som si už vyťažil v mojom bunkre, další železo. A urobím niekoľko miestností, čiže asi dve, neviem, aj tu je iron, aj tu je železo prostě. Hihihi, to je skoro všade železo a ja milujem železo. A tam je skeleton a tu je creeper, čiže, ale nám to nevadí, prostě nech si robia, čo chcú, babráci. Tak, my ideme si teda robiť tú miestnosť. A samozrejme, naše dvere budú na tlačítka. Nechám hovoriť niekedy aj Peťa, preto, lebo je to so mnou. Takže, Peťo, co sa dá povedať, kde je túto železno? Tak kde asi je? Budeme navigovať, keď toto spravíš. Čiže budeme navigovať, keď toto spravím. Čiže, pozrite, aká krása miestnosť, ale ešte nejde taká krása, preto, lebo toto by som tu mal vyťažiť, preto, lebo tento stĺpek tu vôbec nepatrí a zavádza. Čiže toto je krása miestnosť, proste krása a niečo by sme sem dali. Čiže ja by som takto dal sa dvere. Už keď to spavíš? Prosím? Už keď to spavíš? Už som to spravil. A iba jedna miesta, preto jedno som toto a dvere bude samozrejme na tlačítko. Na naše tlačítko, ktoré sme si vyrobili, čiže stone button a nebo takto sem a proste takto otvorím. Teraz skoro ako na páku, len je to trochu iné a tlačítko je lepšie aj tak. Je aj dobre zapaskované. OK, tak je to niekde tu v jaskyni, to železo? Áno. Tak kde mám začať kopať, počkaj. Ja som možno spraviť aj železný kopač, čo by bolo super a ja som aj idem spraviť, ale ja sa trochu bojím. Ale ja viem, kde mám železo. Železo proste mám a krompáč, tak OK, tak sa obetujem. Mám krompáč a ostaj mi dve železa. A poďme ešte Iron na to. OK, mám krompáč. No, kde? Už keď poďme. Hore. Hore mám kopať? Nie, tak to hore. Mám ísť hore? Áno. OK, a? Počkaj, ja idem niečo skúsiť ako správny profík. Idem skúsiť jednu dobrú vec, idem skúsiť vyťažiť to železo. Čiže pozrieme sa, kde je to železo. Pozrieme. Tam! Tam bola kde, hej? A my to tu začneme takto prekopávať. To znamená, že zoberieme si železnú lopatečku. Takto. A takto budeme kopať. Dobre, aj tu. Takto vykopeme schodíky. Zase. A už tu máme iron, takže ja som šikovný. Čiže mi napíšte do komentára, že som úplná hlavička. Tak a teraz sme to takto okabáčili a máme iron proste gej a lol. To som chcel povedať, lol. Super. A takto si to vykopeme. A dáme pozor na skeletona. Spadnúť by sme... Spadnúť by sme v takéto situácii nechceli. Ja neviem proste nikdy rozprávať, keď som takýto šťastný. A proste ihneď vypáli tieto dve železné hrúdky. Čiže budeme mať 4. O, tam je kostý vec. Kde je kostý vec? Ukážem ti. Ukáže nám Peťo, kde je kostík. Nie, tuto. To nebo. To není kostík. To je veľčík. To je náš veľčík tlčík. Ktoré by som chcel získať, že by som kľudne zadal skeletona a s mojim lukom, ktorý vôbec nemám. Takže žiadnym lukom. Tak toto spravíme. No dobre, tak dáme tri a... Tak vypalujeme. Vidíte, môj železný krompáčik všetko dokáže. A železo, to je proste niečo extra. A ešte mi ukážem. Tak dole do komentára, že ste našli diamanty. Aha, a už máme ingot. Super, čiže toto bude ingotový deň proste, že tu budeme takto. A už máme 4. A to si nemôžeme vykraptiť ďalší železný krompáč. Bravo Filipovi. A teraz... Nie, chcem ti to ukázať. No a teraz... Na to železo, no. Alebo počkaj, ešte tam nie. Asi som nevyťažil všetko, ne? Nie, lol, ja som vyťažil všetko železo. Ešte tam je dole. Ukáž, tam? No. Tam sa nedostane proste, ani profik sa tam nedostane. Ani špeci profik. No, ja by som sa tam dostal, keby... Keby to nebolo tak vysoko, a tu nejde nejaké železo. A keby si vedel vietať. Hoj. Ale ja sa idem tam pozrieť, či tam je také železo.
No prostě železo, to je můj život. A diamant. A já nejsem zase pro tak. To nie je takto. To mám, to je železo? Nie, no, ano, chod, a nejde tu. No, to je jaskyně, hej. Ty kokos. Je tuto, chod. Nejde tam. Sem a sem to jde. What? Dobré, tak a... A sem tuto nejde. Tuto je, nejde na boku, na boku. Ne, na boku. Doleva. Bože, to se zasypává. A já nechcem diorit, alebo čo to je? Doleva. Grável, bože, štrbový. Doleva. Doleva. Však opět doleva. Teda doprava. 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 Ty jsi taky prostě... Teda dole, choď. Nechybe. Jo, já mám... Já si můžem vycraftit zápalovat. A ne! Mňa porazí! Peťa, si môžem vykrapniť zapalovač, ale nie je to lepšie ako železo, veď to je ono lepšie ako železo. Nie, tu to dobre. Vážení diváci, ľudia moji, tak toto je úplne extra baby lady. Ty koks, ja mám kresací kameň. Yes. Lol. Tak toto je kruté, toto je lol úplne, že... Toto sa mi ešte nikdy nepodarilo, že si môže spraviť proste zapalovač. Peťo, ty sa netešíš. Ja idem zasadiť stromy, ktoré to sú proste zavadzajú. A ja som tak šťastný, že si môžem proste vykrapniť zapalovač. OK, ja, ty mi ho potom ukážeš. A ja si teraz zasadím strom a idem si vykrapniť zapalovač. Beťo, keby som nemal železo, tak nemám ani jeden. A ja neviem, proste ja som náhodne vykopal kresací kamienok. Ja neviem, ako som ho proste vykopal, ale úplne omylom, úplne náhodne. Proste to je kruté. A vieš, čo si ešte môžem vykraftiť? Vieš? Čo? Šíp! Aha, a šíp! Ne, šíp ne. Lebo? Ja, prečo? Lebo práve, že pazúrik mám. A práve, že nemám košky perie. A práve, že mám košky perie. Ale šim proste nechcem, lebo nemám luk. Ale... Jeho popcorn! Teraz už sa smím. Železo, môj železný krompáč. Proste... Díky! Thank you very much for me. For me. For me. Ja si ukážem to železo. Kam ho psáš? Ja, a potom mi ho ukážeš proste, ale pičo. Čo? Ty sa vôbec netešíš. Ne, fakt ne. Ale ja už... Ja ten zapalovač pôjdem vyskúšať, čo ti na to? Na čo? Ja ho pôjdem vyskúšať. Na trávu? Ne na trávu proste, idem si niečo zapaliť, ale žiadny dom. Ako sa báli proste, to je super. Počkaj, to je gej. Upsi portál. Ale nemám obsidian. Portál nemôžem. Headshot! Fúha! U vás to. Ale ja neviem, ako sa hasí. Á, dobre. Tak to bolo krúte, Peťo. Jasné, sa ti vedem. No. Môžeš ma navigovať. Žiadny. Počkajte, ja niečo vyskúšam. Dám lomeno. Počkaj, to nie je lomeno. Kde je lomeno? Ja, keď som ešte takto objavil, tak ja vyskúšam zadať niečo. Počkajte. Ja neviem, ako sa dáva lomeno. Na 5. Počkajte. Čo som spravil, že som dal toto? Ty kokso. Nadáčame 10 čas, ale to musí byť mega zábavné. No veď práve. Ale, počkajte. Jak sa robí toto? To som neviem, ak dal proste náhodne. Ja som išiel, zmenil som... Týmto? Tak počkajte, aspoň to musíme využiť, ale ja proste neviem, ako sa to vypína a to je úplne blbé. Čiže...
Omeno, ale mě Peťo nestlačuje, prosím. Já nevím, prostě. Aha, tu je lomeno, lomeno. P, A, S, T, E, paste. A stavím na firma, mě postavila nič. Já z vás porazím, já z vás porazím. Počkať, na to nějaké chyby, já se to vlastně nemám dát dvě lomena, ne? Já nevím, jak jsem to dal prostě. A už, dva tady. Ok, jasné. Abo, počkať, jedal jsem to týmto. Že by. Ne, prostě to je fuk. Ani to nepotřebuji, já jsem si už aj tak postavil pěkný dom. A tu? Tady to častý, železo. A? Tu? Nie. Asi tam dole, ne? Však si hovoril. Ja sa tam pozriem. Ja neviem, ako som vykopal proste ten kresací. Tam dole. Kresací kamienok. Tam dole. Tu? Nie, tam sa pozriem. Tam? Ingo. Ja viem, že je tam Majerom. Počkaj chvíľu. Ako vyzerá ten kresací kamienok? Napíšte mi do komentár, že ako by asi tak mohol vyzerať. Sňadu je staré. Počkať. Ja by som vyťažil ešte jeden kresací. Ja by som vedel, ako vyzerá. No, to je jedno. Mám zapalovač. I mistiu. Nie, tuto. Tam je láva a tam je železo, čiže... Nie, tuto. Ja viem. Počkať, mám ešte nejaký rebrík? Mám. Ja sa tam spustím. Počkaj, ja si tam dám rebrík, takto. Ja si tam dám takto rebrík. Tak. Kruté. Tak. Ty sa dostal do jaskyne. Toto není úplne až tam. Ale budem mať iron a to je... Už ho aj mám. Počkaj, ešte dokončím tu. Viete, aké je super mať rebrík, preto lebo takto sa pekne dostanete hore aj dole a proste takto si nájdete železo a potom zjakáte jak ja a toto neviem, kde som, čiže... Počkaj, prosím, Peťo, nechaj ma tu preskúmať trochu. Ty si ma vystrašil, ne, tu pek. Hečot, hehy. Ja používam také výrazy, že headshot proste. Headshot. Fúhu, toto bol parkour. Chod tam dole, do jaskyne. Počkaj. To je skvelé. Už tam není žiadny ingot? Není tam ingot. Chod do jaskyne. Peti, ja idem vypaliť ten ingot, ale... Všetko, to je proste hrôza s ním natáčať, preto lebo on vám navrhuje také nápady a... No Peťo, tak... Ja hneď budem sa tebe venovať, len so šťastie, že mám zase ten ingot a koľko ich mám? 3! A 3 plus 3 je 6. Však sa nemýlim. Ja som dobrý matematikár, čo by som sa mýlil. To je vylúčené. 3 plus 3. 4 plus 3. Počkajte, tak ja si niečo odložím. Odložím hlinu, zoberiem meso. Odložím takto kresadlo, dám sem, potom v pohode sa nájdem aj súrovené. A nie, že napíšete do komentára, že čo mi šíbe, že je on normálne. No proste, ja môžem jesť, čo chcem a... Tak ja idem, môj milý, vypáliť to železko. Nech už... Počkajte, tak ja dám rovno 3. Takto. Dobre. Pálime. To bol môj nápad, ale si zobal to železo. No, tvoj, hej. Hej, mám dneska železný deň proste, takto treba chodiť do jaskyne a byť opatrný. Nie, že vás zabije skeletón. Však ne, to by nebolo dobré. No čo, Peťo? Viem, si myslím, išiel do tej jaskyne, by si to tam preskúmal. No, ja som to tam skúmala, ty dole, ale no dobre, ja to tam preskúmam. A čo, ak vznikne obsidián, keď pôjdem tam dole, k tej láve? No, 6. Prosím pekne, 6 ironu. A ja si odložím toto. Ja šípy. Čo? Šíp. Šípy nemám. Váš. What? Ja mám šíp, ale nemám luk. Ja som vedel asi, že mám šíp, ale nemám luk. Lots of coal. Toto je čo?
Já vás chápem, já vás chápem. OK, OK, OK. Blok železa. Počkajte. Počkajte. Nevím, či to tu je vůbec. Lebo hej. To není. Mně se tu zdálo, že jsem tu viděl blok železa. Ne, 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 to nemůže být. To nemůže, to nemůže. Já bych se musel mít ještě toho gotov. Už nad hlavu. OK, tak já jdem teda. No nemůžem šíp. Fakt mám paličku. Ale to se mi nepáči, že mám 9 rybríkov. Tak, pěkně, prosím vás, mám nás. A ideme. Ideme do jaskyně. Ideme do jaskyně. Ideme do jaskyně, ideme do jaskyně. Ťažit svoje hlavy. To asi nebude šťastie, ne? Tam nebude šťastie. Tu nebude šťastie, tu bude šťastie. Tu bude šťastie prostě až... Topiť sa železom môžem, tak sa hovorí. Ale už tu nepoletuj! Otravné. Ne, otravné. Dochod. Ja sa ti tam na moju dušu pozriem, keď to tu trocha rozsvietím. No toto nemá konca kraja. Dobre. Ja pôjdem takto sem. A pozriem, či tu náhodou nie sú nejaké diamanty. Voda. Nie sú, ale... Vodička. Rebrík. A tu odkiaľ mám rebrík, bože? Tu dole. To sem mám odkiaľ rebrík. Na ten dole. Diogo. Tak toto som nesýchal. Uka, idem dole. Od. Headshot. Čo som tam spadol? Opatrne. Ja neznášam vodu. Ja tuto, takto. Ale obsidia viem natešiť iba diamantovým krompáčom. Som zabudol úplne na to. Počkaj, tak aha, ja to skúsim. A vznikol obsidian? Ne, vznikol. Výborne. Ja vám gratulujem. No, naber sa. Taká smola. Kýbel! Tak ja ho dám nabrať proste v mori. Jaj. Dobre, preskúmal som jaskyňu. Uhlie by sa mi hodilo. Každé uhlie, dobré. Super. Takto. Proste vyťažíme pohodne uhlie. Poďme tú vodu. Počkaj, keď naťažím uhlie. A pre akú akože? Túto. Pre túto. Uhlie. To je taká tma a predstavte si, že ja neznášam tmu. A ja nevidím, čo robím. Ja nevidím ani svoju vlastnú hlavu. Vidím von a myslím, že už sa smieva. Aj tak sa už smieva. A už mám 3 uhlie. What? To bol dobrý parkour. A už sa smieva. A mal som pravdu. A nie som meteorológ. A už som to zistil. Úplne blbosť. Meteorológovia nerobia toto. A ja si to tu takto... Ne, ja mám 64 uhlie. Ja to nemôžem spojiť. No, nevadí. Ráno tu pôjdem nabrať vodu. Peťa, už natáčame dosť dlho, čiže už by sme to asi mali ukončiť. Ešte nie. Tak potom, keď pôjdem... Ešte niečo postavajme. Čo? Ja idem teda nabrať tú vodu, preto, lebo to treba. Však nám voda treba. A teraz ma veľmi sklamalo, že nevznikol obsidian. A skeletom sa zabil, asi lebo už tam není. A ani tam ani creeper, takže dobre. A ja idem teda k mojej vodičke. Studenej vodičke. Asi tady to sa ide, ne? Ne, a už to vidím more. Čunkovať by som sa mohol. Čo by si povedal, keby som si vykraftil čon? Není to zlý nápad. Živé? Prečo mi šíbe? Nebo... No konečné, mám poradnú vodu. Čo? Lebo to strátiš. Čo stratím? Ako na čunku. Čom? Stratím? Nie. A kalmar. Yes. Kalmar. A potrebujem čižmu? Teda, ne čižmu. Potrebujem hento.
Kalmár. Mám ho zabít? Já ho zabijem. Kalmár, pojď sem. Fuj. Ty ale prdíš. Ty kuks. A nezabil. Zkusím. Ještě raz. Kalmár, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Kalmár. Čo mám? Čo mám? Čo mám? Čo mám? Nič nemám! Ja mám vrecučku! Atramentu! Mám vrecuško atramentu! A viete, čo teraz môžem? Môžem si spraviť denník a niečo do ňo napíšem? Tak toto je šťastný deň, vážení diváci! Toto je už fakt lololololol! Tak a už by som toto video ukončil veľmi rád. Ešte niečo máme postaviť. Postaviť. Postavíme v 11. časti, čo už toto je 10. časť. Aha, čiže 10. Chacha, dobre, výborne. Tak, no, dobre, tak idem domov, vykraftím si denník. Vezmem pierko, takto, a denník, kde? No, nemôžem. Denník, yes, tak mám. Takže ja by som toto video už rád ukončil. A niečo postavajme. Až 11. časti. Hovorím, že postavaj. Až 11. časti, rozumieš? Takže majte sa a sa vám video páčilo, tak proste dajte like. Pečo, nehaj. Tak proste dajte like. A si hladný. A ja som hladný. No to je pravda. Tak sa najem inokedy. Takže ak sa vám video páčilo, tak dajte like. A fajka. A proste. A čau. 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 Dám si to video pustíme.